Zdravý človek sa vie vysporiadať so schodiskom jednoducho a bezproblémovo. Pre človeka s handicapom alebo na invalidnom vozíku sú schody veľkým problémom. Pásový schodoles pripravíme na používanie správnym otočením chrbtom ku schodom. Spodné predĺžovacie nášľapy otvoríme do strán, slúžia na podopretie kolesa invalidného vozíka. Horné zaisťovacie úchyty nastavíme do výšky rukovetí vozíka. Vozík nasunieme nad schodoles. Kolesa sa dotýkajú kovových nášľapov. Následne vozík zabrzdíme. Červenými istiacimi pákami smerom dole odblokujeme rukoveď schodolezu a naklopíme ju na opierku chrbta vozíka. Istiacou pákou zabezpečíme vozík proti vyklznutiu. Pacienta pripneme bezpečnostným pásom. Schodoles pridržíme nohou a vozík pákovým efektom nakloníme na seba, až kým rukoveď nezapadne do zámku. Červenú páku potiahneme hore a rukoveď uzamkneme. Tlačidlami na spodnej strane ovládame schodoles hore alebo dole. Maximálny sklon schodiska, ktorý je schodoles schopný prekonať, je 70 až 35 %. Schodoles musí byť pri používaní umiestnený priamo kolmo na schodisko, aby sa predišlo úrazu. Ovládanie je jednoduché a plne intuitívne. Pri preklopení schodolezu na alebo z hrany schodu sledujeme laser, ktorý signalizuje bod preklopenia. Otáčanie schodolezu aktivujeme horným tlačidlom na rukoveti, vďaka čomu vysunieme 4 manevrovacie kolieska. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.